Niekoľkokrát do roka Slovenský Červený kríž v Žiari nad Hronom spolu s Národnou transfúznou službou v Banskej Bystrici organizujú výjazdové odbery aj v Žarnovickom okrese. Práve vo štvrtok v jedálni základnej školy v Žarnovici prebehol jeden takýto odber. Nepočítame to tak na ročníky, ale myslím, že je to taký šiestý rok, čo bežíme a tak trikrát do roka sa snažíme, lebo vlastne ženy môžu darovať každé 4 mesiace a muži každé 3, tak aby mohli sa tie ženy zúčastňovať, hej, tak sa snažíme ten cyklus 4-mesačný dodržiavať. Samozrejme v iných mestách a obciach takéto odbery bývajú zhruba v rovnakých intervaloch. Vo štvrtok v Žarnovici darovali túto nenahraditeľnú tekutinu 15 darcovia. Kedy ste darovali krv prvýkrát? Spomínate si na to ešte, ako ste sa vtedy cítili? Bolo to tu na základnej škole, keď som začala pracovať a bolo to vlastne veľmi príjemné, že v inštitúcii priamo môže človek urobiť takúto dobrú vec. Čo vás k tomu motivovalo, aby ste išli darovať krv? Predsa niektorí ľudia sa toho dosť boja? No práve ten dobrý nejaký úmysel a niekomu možno zachráni a pomôže. Prvýkrát, keď tu bola zbierka pre toho chorého chlapčeka ako na rakovinu, no aj hlavne kvôli tomu, no. Aký to bol pocit prvýkrát darovať krv? Predsa len niekto zbledne, báli ste sa aj vy? Nie, nebala som sa. Odporúčili by ste aj ostatným, aby prišli a darovali krv? Pravda, že treba darovať krv, pomáhať chorým. Aj naša redaktorka sa rozhodla, že po prvý raz daruje krv. No skôr je treba prejsť všetkými vstupnými kontrolami a vyšetreniami. Vypísala teda dotazník a prešla na lekársky pohovor. Dobrý deň, ja som sa dnes rozhodla teda prvýkrát darovať krv. No prvotným takým bolo, že som mala vyplniť dotazník a teraz vy by ste ho asi mali skontrolovať. Áno, skontrolujeme ho, prejdeme ho spolu, voláte sa. Lucia Svitková. Ja si vás načítam. Zdravá sa cítite, pravda? Keďže ste sem prišla, predpokladám, že sa cítite zdravá. Užívate nejaké lieky? Momentálne žiadne. Nie. Trvalo neužívate žiadne lieky? Trvalo na predpis, nie. A užila ste za posledné 2 týždne nejaké iné lieky, antibiotika alebo nejaké lieky od bolesti? Skôr myslím, že to bolo dlhšie ako 2 týždne, takže sem tam nejaké od bolesti hlavy, ale bolo to dlhšie ako 2 týždne. Takže to je v poriadku. Ale tu ste mi začerkla otázku, že za posledný mesiac ste mala teplotu, herpes, hnačky, kliešťa. No ono áno, ja som mala kliešťa, v nedeľu sme boli v prírode na opekačke, no a v pondelok som si našla na chrbte kliešťa. Joj, tak to nemôžeme darovať dneska. Uh-huh. Tam potrebujeme odstup minimálne jeden mesiac. Uh-huh. Po uhryznutí kliešťom, po prisatí kliešťa a samozrejme ten stav bude potrebné aj ďalej sledovať. Ľudská teda vo štvrtok krv nedarovala a takto isto v ten deň pochodili ešte dvaja darcovia, ktorým z rôznych iných dôvodov tiež nemohli odobrať krv. Medzi najčastejšie odmietnutia, okrem čerstvého uhryznutia kliešťom, patria ešte nedávne horúčkovité ochorenia, infekčné ochorenia, srdcové, cievne, epileptické stavy, choroby pečene, nádorové a samozrejme ochorenia krvotvorby. Ale to všetko samozrejme vždy na mieste posúdi lekár. No a tí, ktorí ste zdraví, len ste vo štvrtok nestihli prísť, Národná transfúzna stanica robí ešte ďalšie výjazdové odbery. V Žarnovici máme najbližšie 26. septembra, tiež tu v nemocnici. V nemocnici v základnej škole, hej. A ako v regióne máme 27. júna na Novej Bani v základnej umeleckej škole. Tam sme od tej pol 8 do 11, tam to máme dlhšie, lebo tam býva okolo tých 60 až 80 darcov.